A zatiaľ, čo Leoš v záhrade mučí súťažiacich obálkovou metódou, porota si pozvala na zastrešené nádvorie najlepších tanečníkov v Electric Boogie. Ako prvého porota vyzvala Matúša Pyšného, borca, ktorého si pamätáte z minulého týždňa. Matúš, ja musím povedať za seba, že mňa keď sa pýtajú ľudia, že koho si pamätám z tej súťaže, že taký výnimočný, ty si pre mňa, musím povedať, jediný súťažiaci, ktorého si pamätám aj celé meno, lebo si pre mňa neprekonateľný v tom, čo robíš. Ďakujem. Keby bolo len na mne, tak ideš rovno do absolútneho finále celej tejto súťaže. Ja v tomto s Adelou nesúhlasím veľmi. Pretože si myslím, že ty by si túto súťaž mohol kľudne vyhrať.